PD Sokolce, od poľnohospodárskej veľkovýroby až po špeciálne múčne zmesi zo špaldovej múky. Poľnohospodárske družstvo Sokolce je veľký a významný poľnohospodársky podnik. Vďaka nemu značná časť juhovýchodnej časti Žitného ostrova plní funkciu, na ktorú si ju vybrali naši predkovia. Tunajšia úrodná pôda sa obrába už tisícročia a vždy poskytovala bohatý zdroj kvalitných potravín. V tom pokračuje aj tento podnik. Darí sa im to robiť tak, že pohľad na územie, na ktorom hospodária, poteší aj oko. Gazdujú v katastri 6 obcí. Aby ste si vedeli predstaviť, o aké rozsiahle územie sa starajú, tak si predstavte, že ak by sa všetká poľnohospodárska pôda, ktorú obrábajú, vtesnala do štvorca, ten by mal strany dlhé vyše 8 kilometrov. Gazdovanie v súlade s prírodou pre nich nie je iba fráza. Veď ich polia susedia s Národnou prírodnou rezerváciou Číčovské rameno, ktorá je súčasťou chránenej krajnej oblasti Dunajskej Luhy a nachádza sa tu aj dropie územie. Veta, že z čísel sa nenajeme, pre PD Sokolce neplatí. Pre ilustráciu spomeňme len 3. Ročne vyprodukujú 15 miliónov kilogramov pšenice, 7 miliónov litrov mlieka či 800 000 kilogramov mäsa. Pozrime sa trochu do histórie. O dobrých gazdov v okolí Sokoliec nikdy nebola núdza. Asi aj preto družstvo, ktoré vzniklo v roku 1975, patrilo od začiatku medzi tie úspešnejšie. V období socializmu počas centrálne riadeného spájania menších JRD sa zlúčilo s ďalšími 4 v okolí, čím dosiahli 4200 hektárovú výmeru so 665 pracovníkmi. Poľnohospodárska výroba tu bola vždy intenzívna. Zavlažovalo sa až 3500 hektárov. Okrem klasických poľných plodín tu prosperovalo aj zeleninárstvo, ovocinárstvo či vinohradníctvo. Patrili napríklad k jedným z najväčších pestovateľov cibule. Chovali 20 000 ošípaných a 2000 kusov hovädzieho dobytka. Stavebná skupina, ktorú zriadili ešte za socializmu, funguje dodnes. Disponujú vlastnou betonárkou a domiešavačom. Po roku 1989 klesla ich výmera kvôli reštitúciám na 3200 hektárov. Jednotu podniku sa však rozhodli zachovať aj kvôli špecializácii jednotlivých stredísk. Naopak postupne v priebehu 15 rokov sa k ním pridali menšie podniky z okolia a tak sa rozrástli na výmeru skoro 7000 hektárov. Ak niečo vypadlo z výrobného programu, napríklad zeleninárstvo či ovocinárstvo, snažili sa to nahradiť niečím iným. Dlhoročný predseda družstva inžinier Peter Lelkeš vždy o podniku uvažoval v širších súvislostiach. Naša idea ohľadne poľnohospodárskej výroby je, že to je viac ako nejaká výroba. Poľnohospodárstvo je životný štýl a k tomu sa vy musíte prispôsobiť a všetky ciele tak nastaviť, aby tomu nejakým spôsobom vyhoveli. Verili sme tomu, že poľnohospodárstvo je veľmi dôležitou súčasťou života z hľadiska potravinového zabezpečenia aj z hľadiska energetických potrieb. A na tom celom sme vlastne postavili aj stratégiu firmy. Stratégiou bolo portfólio svojich činností rozširovať aj do oblasti mimo poľnohospodárstva. Významnejšie nové projekty sa začali s riadením vlastnej výrobne krmných zmesí. Kapacita je 10 až 12 000 tón ročne. Rozhodli sa prevádzkovať aj vlastnú PHM stanicu a pre zákazníkov v okolí zriadili 4 mesiarstva. V ich zásobovaní spolupracujú s bytunkom, do ktorého dodávajú jatočné zvieratá. Veľmi dôležité je v rámci zamestnania ľudí, aby to pracovné miesto mali radi. A ja si myslím, že ten výkon z ich strany vtedy je optimálny, pokiaľ radi chodia do tej práce a na to zase treba vytvoriť všetky podmienky, nielen materiálne, peňažné, ale aj takú súdržnosť v rámci kolektívu a dať určité príležitosti aj z hľadiska rodiny a pochopiť ich nejaké tie ľudské potreby a nejakým spôsobom spolu to riešiť. Pokiaľ taká nálada na tom pracovnom mieste je optimálna, tak si myslím, že tá fluktuácia, ktorá je u nás skutočne minimálna, je ako dôkazom toho, ale aj dôkazom toho, že o naše miesta sa uchádzajú ďalší mladí ľudia. My si myslíme, že ľudský potenciál je najdôležitejší činiteľ v rámci podnikania. Môžete tu mať hociaký majetok, keď s tým nevie narábať normálne
niekto a tým pádom vlastne na to sme vždy dali veľmi veľký dôraz, aby sme pokračovali v nabraní schopných a užitočných ľudí a toto bude najdôležitejšia úloha aj pri výmene generácií, aj vo vedení podniku. Ja si myslím, že sme na dobrej ceste aj s touto úlohou a to je vlastne základ toho, aby sme ďalej v perspektíve mohli pokračovať v tejto našej činnosti. Podnik je organizovaný podľa jednotlivých úsekov. Ako hovorí predseda, dôraz kladú na zodpovedný a kolektívny prístup, aby jednotlivé súkolia podniku zaberali čo najefektívnejšie k prospechu celku. PD Sokolce obhospodáruje 6830 hektárov. Najväčšie gro u nás tvoria hustosiaté obiloviny ako pšenica ozemná, ale aj z pšeníc ozimných máme viac druhov. Pšenicu mäkkú, pšenicu krmnú, pšenicu potravinárskú, pšenicu tvrdú a špaldovú pšenicu. To je zaujímavá plodina, čo my sami spracovávame, dáme do našich výrobkov, do mlynu a do našej pekárni. Čo sa týka na jeseň vysiatých plodín, ešte tam máme repku ozimnú na 600 hektároch a pestujeme aj jačmene ozimné aj na sladovnícke, aj na krmné účely. Tým pádom, že máme silnú živočíšnu výrobu. Z toho vyplývajúc z jarín pestujeme kukuricu na zrno, kukuricu boxy potravinárskú a kukuricu na siláž. Pestovávame ešte aj ozimné miešánky na zelené krmenie, na senážovanie, slnečnicu a jačmeň jarný, čo je zase rarita u nás, že jačmeň jarný už vysievávame koncom októbra, začiatkom novembra na jeseň a tým pádom vieme zvýšiť úrodu o tonu a tonu a pol. Z tých krmovín pre živočíšnu výrobu potrebujeme zhruba 350 hektárov silážnej kukurice, do 200 hektárov tých raží a tritikále, čo potrebujeme na krmenie. Takže tým pádom, že máme tú živočíšnu výrobu, veľmi sa nám ovďačí to, že máme maštálny hnoj. Tým pádom každým rokom nejakých 580 až 650 hektárov vieme vyhnojiť, čo skoro celá plocha repky ozimnej je vyhnojená. Tým pádom ten pôdny fond živín tam máme dosť zabezpečených. Máme ešte aj hnojovicu, čo separujeme a potom vyvozíme na stronisko a to zapravíme tak, ako je to podľa legislatívy. Chod takéhoto poľnohospodárskeho gigantu bez kvalitného, spoľahlivého a dobre organizovaného strojového parku prepájajúceho všetky výroby nie je možný. No tak za posledných 10 rokov prešiel nám strojový park obrovskou obmenou. Ešte v roku 2014 sme mali tu na družstve 64 traktorov v rôznych kategórií a teraz momentálne máme už iba 28 traktorov. To znamená, že nám obrovsky narástla produktivita práce a aj efektívnosť tých strojov. Stroje väčšinou nám rastú, čo sa týka výkonnosti a kľúčovo dôležité je tá obnova strojového parku, keďže snažíme sa vybrať stroje také, aby boli univerzálne, aby sme ich vedeli vyťažiť tak v rastlinnej výrobe, ako samozrejme aj vo veľkej živočíšnej výrobe, ktoré máme. A takto sa dá povedať, že celý rok sú stroje vyťažené 100%, natočíme na rôzne traktory od 1500 až na 3000 motohodín, takisto aj na manipulátory. Aj preto musím zdôrazniť, že výber strojov je extrémne dôležité, čo sa týka jednak výkonnosti aj spoľahlivosti, keďže my používame tie stroje dlhé roky. Bohužiaľ nedokážeme tie stroje obnovovať takým tempom, ako v niektorých západných krajinách a používame ich niekedy až do úplnej amortizácie. Preto aj je dôležitý servis, čo sa týka toho, snažíme vybrať značky, ktoré majú dobrý autorizovaný servis a samozrejme rýchlu dostupnosť náhradných dielov. Máme aj vlastné stredisko opravárne, kde tie menšie chyby mechanického charakteru snažíme odstrániť sami. Aby moderná mechanizácia správne slúžila, potrebujú šikovnú a zodpovednú obsluhu. To si v Sokolciach veľmi dobre uvedomujú. Každý stroj vie byť iba taký dobrý ako obsluha, ktorá obsluhuje vlastne tie stroje. Patria ku komplexným poľnohospodárskym podnikom, v ktorých sa rovnocenne zaoberajú rastlinnou aj živočíšnou výrobou. To je na Slovensku stále vzácnejšie. Stále napríklad vykrmujú kurčatá.
mechov ošípaných síce museli pred 2 rokmi zredukovať zo 650 prasníc na 150, ale stále si zachovali šľachtiteľský chov plemena Hampshire, ktorý im získal veľa ocenení. Mliekový dobytok však udržujú v pôvodných počtoch. Chováme hovädzí dobytok na 3 farmách. V Sokolciach tu chováme vlastne kravy všetky. Máme 750 kráv, k tomu patria okolo 100 vysokotelných jalovíc a 550 teliatok. A na 2 farmách, na jednej farme chováme bíkov, aj vykrmujeme bíkov, tam máme okolo 400 kusov a ešte na ďalšom stredisku tam máme okolo 600 jalovíc od 6 mesiacov až do 7 mesiacov teľnosti. Takže dokopy je to 2300 kusov hovädzieho dobytka. Zootechnik zdôraznil aj ekonomickú stabilitu, ktorú zabezpečuje výroba postavená na viacerých pilieroch. Hlavne dojnice prinášajú celoročne stabilný peňažný príjem. Treba do nich samozrejme aj investovať. Kvalitná dojáreň je samozrejmosťou. Efektívnosť zabezpečuje aj elektronický monitorovací systém, ktorý im pomáha vyhľadávať rujné alebo choré kusy. Najnovším prírastkom na dvore je 14-kubíkový vertikálny krmný voz. Zo širšieho záberu výroby v minulosti sa teraz skôr orientujú na vertikálne prepojenie činností. Zriadenie mlynu bol prvý významnejší počin v tomto smere. Inštalovali ho v budove bývalej sípky a spracúvajú v ňom vlastné obilie na múku. Tým vznikli aj nové pracovné miesta. Ja už tu pracujem 30 rokov ako v mlyne. Bol som tu aj v začiatku pri výstavbe, lebo ako som vyučený stavebný technik. Potom mi ako vlastne poslali na preškolenie do Nitry na mlynára a napáčila sa tá práca. A teraz už od tej doby robím, vlastne 30 rokov už robím ako mlynára. Zo začiatku produkovali hlavne klasickú pšeničnú múku, ale aj pod tlakom konkurencie veľkých mlynov sa v roku 2009 rozhodli špecializovať na špaldovú. Tým, že špaldu finalizujú, nie sú až tak veľmi závislí od výkyvov cien, ktoré nastali aj v sezóne 2022. Sú jedni z prvých na Slovensku, ktorí ju začali pestovať vo väčšom. Vyčleňujú na ňu 200 až 300 hektárov. Pokračovaním tejto stratégie je zriadenie pekárne. Tá prirodzene nadväzuje na produkciu z ich mlynu. Zámer sa ponúkol sám. Ich odberatelia požadovali špaldovú strúhanku, tak im vyhoveli a začali piecť pečivo, z ktorej ju vyrábajú. No zďaleka nezostali iba pri tom. Dnes 6 pracovníkov pripravuje takmer 70 rôznorodých druhov pečiva. Zásobujú ním najmä predajne v širšom okolí. Šikovná vedúca pekárne vymyslela viacero receptov na zmesi na základe špaldovej múky. Dajú sa z nich v domácnosti upiecť rôzne chleby, koláče, palacinky či osúchy. Stali sa obľúbené pre ich praktickosť. Je o ne záujem hlavne v predajniach s racionálnou výživou. Plne si uvedomujú, že bez riešenia problémov, ktoré prináša doba, nejde napredovať. Ľahostajnými nezostali ani voči očakávaným problémom s energiami. Na viacerých strediskách nainštalovali solárne panely a tak si vedia zabezpečiť časť elektriny sami. Bohužiaľ ani po mesiacoch sa nevedia s distribučnou spoločnosťou dohodnúť na odbere prebytočného výkonu. Aktualitou je aj zriadenie biopásov. U nich to znamená vyčleniť z pestovania 400 hektárov. Je to plocha, z ktorej sú schopní uživiť celé svoje početné stádo hovädzieho dobytka. Pravdu povediac zatiaľ nie sú presvedčení o ich zmysluplnosti, o čom však presvedčení sú je skutočnosť, že sa správajú ekologicky aj bez takýchto nariadení. Dobre sa počúvali slová predsedu. O to viac, keď sa človek môže na vlastné oči presvedčiť, že sú aj realizované v konkrétnych činoch. PD Sokolce sa nebáli zodpovednosti naviac a množstva problémov, ktoré takýto počet výrob môže priniesť.
Pri každom projekte kladú dôraz na profesionálne zvládnutie nových výrob a je zrejmé, že to robia úspešne. Základom je angažovanie kvalitných ľudí. Zatiaľ mali vždy šťastnú ruku pri ich výbere. Vedia, že ľuďom treba dať šancu, aj preto sú pri rozbehu nových projektov trpezliví. Ťažia aj z mixu skúseností starších a progresívnosti mladých. Uvedomujú si, že prerušenie kontinuity spolunažívania vidieka a poľnohospodárstva je problém. Vytratila by sa tým tradícia. Preto sa snažia ľuďom v okolí ponúknuť prácu, realizáciu, zázemie, služby a tovary. A veru, darí sa im to. Naplňa ich to spokojnosťou, že nová generácia bude mať v čom pokračovať.